často sa stáva, že novinári sú určitou, aspoň prevažná väčšina ultraliberálnych sorošovských médií, sú predĺženou rukou rôznych klanovo-korporatívnych skupín, rôznych politických smerov. No a samozrejme, že ako nástroj v týchto cudzích rukách oni potom prezentujú aj svoju žurnalistickú prácu. A keď sú motivačne zainteresovaní, no tak potom zasahujú aj do jednotlivých súdnych sporov s tým, že dopredu prezentujú určité výsledky alebo požadovaný verdikt, rezultát súdu a masírujú verejnú mienku.